Veľké percento mladých ľudí v súčasnej dobe vôbec neuvažuje nad tým, že by si založil vlastné podnikanie. Skôr ich láka predstava pokojného, tichého, možno trošku nudného pracovného miesta, kde majú jasne definované aktivity, jasne definovanú pracovnú zmluvu a o ktorej dúfajú, že ich tak nejak donesie až do toho dôchodkového veku. V princípe je jedno, či ich daná práca baví alebo nebaví. Dôležité je, že niekde sedia, že im vždycky k nejakému fixnému dátumu príde plat na účet a to je všetko, čo od svojej práce očakávajú. Nuž, pravdu povediac, je to dosť desivá predstava. Keď si uvedomíme, že vo svojej práci strávime takmer tretinu života a tráviť ju niekde a niečím, čo nás nenapĺňa, ba naopak, čo nám vyložene lezie na nervy, prípadne z niečoho, z čoho máme nočné mory, tak to je naozaj niečo, na čím by sme sa mali zamyslieť. Takže, vitajte na blogu Time Life Management, moje meno je Martin Prodaj a dnes sa budem zamýšľať nad tým, ako vlastne vyskočiť z toho, s čím sme dennodenne konfrontovaní. Ako si nájsť cestu k tomu, aby sme vo svojom pracovnom živote naozaj robili niečo, čo nás baví, čo nám prináša potešenie, pretože predsa len tretina života je dosť dlhý čas na to, aby sme sa naozaj dobre rozhodli a dobre zvážili, či to, čo robíme, je to, čo chceme robiť i naďalej až do konca svojho života. Môj obľúbený autor, rečník, speaker, podnikateľ Gary Vaynerchuk v jednom svojom videu hovorí, že v súčasnej dobe, v roku 2011, naozaj neexistuje žiaden dôvod, prečo by ste mali robiť to, čo vás nebaví, čo vás frustruje, čo vás vyčerpáva, čo vás stresuje. Ak ste sa dostali do situácie, že uvažujete nad zmenou svojho súčasného zamestnania, tak je celkom dosť dobre možné, že skôr alebo neskôr vám prebehne ľavou myšlienka na vlastné podnikanie. Mať vlastný biznis, pustiť sa do niečoho, čo je iba vaše. Pokiaľ ste sa stretli s niektorými z diel Roberta Kiyosakiho, tak viete, že jeho základné rozdelenie veľmi zjednodušené je, že v princípe môžete byť buď zamestnanec, ktorý de facto vymieňa svoju energiu a čas za finančné prostriedky niekoho iného. Môžete byť živnostník, ktorý robí sám na seba, alebo môžete byť podnikateľ, prípadne investor. Byť zamestnancom na jednej strane prináša istotu, ktorá ale v súčasnej dobe je takisto viac menej iluzórna, pretože bez ohľadu na to, ako poctivo máte vytvorenú pracovnú zmluvu, nikto a nikde vám v skutočnosti nebude 100% garantovať, že pod tlakom rozličných ekonomických a finančných zmien, ktoré sa odohrávajú v podniku alebo vo firme, zrovna tá vaša zmluva sa neocitne na vrchole zoznamu, kde sa jednoducho odškrtáva tento von. V takom prípade človek má v podstate dve šance. Buď sa ide hlásiť niekde na úrad práce, začne vykonávať aktivity, ktoré vedú k tomu, aby sa v podstate znovu dostal do rovnakej pozície, v ktorej bol predtým, teda do pozície zamestnanca. Samozrejme, musíme povedať, že je kategória ľudí, ktorým tento prístup alebo postoj, tá pozícia byť zamestnancom, vyhovuje. Skrátka dobre, nie každý má takéto podnikateľské myslenie, odvahu riskovať, vstúpiť do nejakej neistoty. Je to úplne v poriadku. Dôležité ale je, aby ste si pri rozvažovaní toho, či zostanete v zamestnaneckom pomere alebo vyskúšate niečo iné, skutočne dobre zvážili, čo vám práca, ktorú ako zamestnanec vykonávate, prináša a čo vám berie a čo by vám zase na druhú stranu napríklad mohlo priniesť, ale takisto aj vziať vaše vlastné podnikanie. Skúsme sa teda pozrieť na okamžik, kedy sa človek dostal do bodu, kedy uvažuje nad tým, že sa chce rozhodnúť pre vlastné podnikanie. Čo by to tak vlastne mohlo byť? Kam by sa mal obzrieť? Do čoho by sa mal pustiť? Možností na výber z toho, čomu by ste sa ako malý živnostník alebo podnikateľ mohli venovať, je skutočne veľmi veľa. V princípe existujú dve základné cesty, ktoré vám môžu pomôcť pri rozhodovaní, alebo dva základné faktory. Prvý faktor je, že si vyberáte činnosti, aktivity, oblasti podnikania v závislosti od toho, aký veľký finančný prínos v tom vidíte. To znamená, inými slovami povedané, ako rýchlo a ako ľahko v tej danej oblasti prídete k peniazom. Druhá cesta je skôr o tom, že si vyberáte niečo, čo je zmysluplné, čo vás baví, v čom ste dobrí
A čo si viete predstaviť, že vykonávate veľmi, veľmi dlhú dobu poťažmo aj do konca vášho vlastného života. V podstate každý, kto začína s podnikaním, sa ocitne na tomto rozcestí. Jedna cesta, rýchle peniaze, druhá cesta, robím to, čo ma baví. Takmer každý z autorov, ktorí nejakým spôsobom popisujú začiatky podnikania, hovorí, že tá prvá cesta je istou cestou ku skaze. Pokiaľ uvažujete nad svojim podnikaním ako nad niečím, čo vám má priniesť rýchle a lacné peniaze, tak je veľmi, veľmi pravdepodobné, že sa jednoducho sklamete. Pokiaľ ale uvažujete nad druhou cestou, nad cestou, ktorá bude naplnená niečím zmysluplným, pozitívnym, niečím, čo vás baví, tak je veľká pravdepodobnosť, že prežijete úspešný a spokojný kariérny život. Ak už sme sa teda vybrali po tejto druhej ceste, stojíme pred otázkou, čo si vybrať? Čo je to, čo budeme považovať za predmet nášho vlastného podnikania? Tieto podmienky pre výber tejto oblasti sú v princípe veľmi, ale naozaj veľmi jednoduché. Ešte vôbec nehovoríme o administratívnych, technologických a legislatívnych otázkach toho, čo to vlastne znamená začať podnikať alebo byť podnikateľom. Hovoríme o niečom, čo ja nazývam prvé zapnutie gombíka na kabáte. Ešte vôbec predtým, než sa do niečoho pustíme, možno pár dní potom, ako sme ukončili náš predchádzajúci pracovný pomer, je veľmi dobré sadnúť si, vyhradiť si trošku času pre seba, aby sme tejto závažnej téme dali nejaký ten priestor na uvažovanie. Je dobré položiť si niekoľko otázok. Predovšetkým, je v mojom živote, skôr tom teda súkromnom alebo aj v pracovnom, je v mojom živote nejaká oblasť, aktivita, činnosť, ktorá ma baví? Je tam niečo, čo mi prináša potešenie? Ono, byť podnikateľom, byť živnostníkom je beh na dlhú trať. Možno niekedy sa dostanete do situácie, že budete robiť viacej, ako ste robili v predchádzajúcom zamestnaní. Ale pokiaľ si vyberiete niečo, čo vás baví, tak sa to dá zniesť. Naopak, pokiaľ by ste mali robiť niekedy 12 alebo 16 hodín denne niečo, čo vás nebaví, čo sa vám hnusí, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sa skôr alebo neskôr dostanete k nejakému syndromu vyhorenia a jednoducho sa celkom odpálite. Takže prvá podmienka. Čo ma baví? Druhá podmienka, ktorá ide viac menej ruka v ruke s tou prvou, je otázka, čo robím dobre. Ono je to tak trošku prepojené, pretože pokiaľ robíte niečo, čo vás baví, tak to súčasne robíte aj dobre. Vykonávate veci, ktoré vás naplňajú istým pocitom zmysluplnosti, istým pocitom pozitívnej energie, pozitívnych emócií. Je to niečo, čo jeden zo psychológov skúmajúcich pocit šťastia, profesor Mihály Csikszentmihályi, nazval stavom plynutia. Je to ten okamžik v našom prežívaní, kedy sa tak naplno ponoríme do aktivity, že prestávame napríklad vnímať okolité vyrušenia, prestávame vnímať čas a celkovo je tento psychický stav naplnený veľmi pozitívnym a príjemným prežívaním. Sú vo vašom živote takéto okamžiky, kedy zažívate ten stav plynutia, že sa vám niečo tak darí, že sa do toho plne ponoríte? Ak áno, tak sa pri tom zastavte. Je to niečo, čo robíte dobre? Pretože, ako som už povedal, častokrát, ak nás niečo baví, tak máme aj snahu robiť to dobre. Vkladáme do toho viac energie, než by sme možno mohli. Prekračujeme hranice, ktoré sú niečomu dané. Robiť niečo dobre a robiť niečo, čo nás baví, to sú dva základné faktory, ktoré vám môžu pomôcť vybrať si to, čo by ste mohli robiť. Ono, áno, mohli by sme hovoriť o tom, že je dobré vybrať si niečo, kde je napríklad malá konkurencia, niečo, kde je malé pokrytie trhu, niečo, kde sú nízke vstupné náklady a tak ďalej a tak ďalej. To všetko samozrejme platí, ale bez toho, aby ste dobre zapli prvý gombík na kabáte, tak sa vám nepodarí zapnúť ani tie ostatné. Skôr, než sa rýchlo, ba možno niekedy až bezhlavo pustiť do podnikania, do vybavovania živnostenského listu, založenia SROčky a tak ďalej, je naozaj niekedy dobré
pokojne si sadnúť a premyslieť si, do čoho sa vlastne idem pustiť. Takže dve podmienky. Robím niečo, čo ma baví, robím niečo, v čom som dobrý. No a tretia dôležitá otázka, ktorú by ste si mali určite položiť, je taká trošku záludná. Ak to, čo robím, a nedostal by som za to zaplatené, robil by som to aj zadarmo? Toto je napríklad veľmi dobrá otázka, ktorá vám pomôže odpovedať na to, či to, čo robíte v súčasnom zamestnaní, je naozaj to práve orechové pre vás. Je to, čo robíte vo vašom súčasnom zamestnaní, niečo, čo by ste robili aj zadarmo? Pretože ak sa vrátime k tým prvým dvom podmienkam, robím niečo, čo ma baví, robím niečo, v čom som dobrý, tak väčšinou to sú veci, ktoré som ochotný robiť aj zadarmo. Skúste si spomenúť na akýkoľvek váš koníček. Možno záhradkárčite, chodíte na ryby, pečiete, štrikujete, čokoľvek. Dostávate za to nejakú finančnú odmenu? No možno dostanete nejakú pochválu od manžela, manželky alebo od detí. Ale nikto vás za to neplatí. Napriek tomu to robíte. Prečo? Pretože je to niečo, čo vám prináša potešenie. A potešenie rovnako môže byť obsiahnuté aj v činnosti, v aktivitách, ktoré vám tak povediať zarábajú na živobytie. Takže skúsme si odpovedať na začiatku nášho podnikania na tri základné faktory. Čo je to niečo, čo ma baví? Čo je to niečo, čo robím dobre? A čo je to niečo, čo by som robil, aj keď by som za to nedostal zaplatené? A pokiaľ si na tieto tri základné podmienky odpoviete, tak ste sa takmer priblížili k tomu, aby ste si zodpovedali na tú elementárnu, prvotnú a základnú otázku. Čo bude predmetom môjho podnikania? No a pokiaľ ste si tieto otázky položili a tie vás niekam posunuli, tak som tomu veľmi rád. A pokiaľ máte akékoľvek pripomienky, nápady alebo návrhy, možno skúsenosti z toho vášho zvažovania, tak budem veľmi rád, keď sa so svojimi skúsenosťami v tých okamihoch, kedy ste sa rozhodovali ohľadne toho, čo budete robiť, podelíte aj s ostatnými divákmi a čitateľmi tohto blogu v komentároch pod týmto videom. No a zatiaľ vám držím palce a teším sa na ďalší diel, kedy sa budeme baviť o tom, ako podnikanie rozbehnúť. Zatiaľ dovidenia.